na pracovisku Národnej transfúznej služby v Trnavskej nemocnici Ušňov. Už po 48. krát prišli darovať svoju krv ako organizovaná skupina priaznivci futbalového klubu Spartak Trnava a nebolo ich málo. Pokračovanie tradície začaté v lete roku 2007 malo vyše 80 dobrovoľných darcov krvi. Občianske zručenie byli antelitečný organizátorskú taktovku a pravidelných trojmesačných intervalov zvoláva fanúšikov Spartaka na túto humánnu aktivitu. Tradične ich prídu to bol Emír Pavlovič a Timotej Záhubenský. Okrem krvi sa fanúšikovia vzdali v strávnych výskov a z tejto zbierky potom pomáhajú ľuďom v núdzi. Teraz sumou 330 eur podporili zdravotne postihnutého športovca Šimona Krutného z Trnavy vo Kranti. Potom futbalisti vyžrebovali 8 spomedzi darcov, ktorí si v prestávke nedelnejšieho ligového zápasu, to je teraz berú klubové suveníry, ktoré vedoval FC Spartak Trnava oficiálny fanšov. Okrem týchto suvenírov dostali samozrejme od klubu aj voľné vstupenky na dnešný zápas so Žilinou. Najbližšia kvapka krví 49. No.